Já už si nakousnu, že by si si rád vyměnil dres s Láďou Krejčím, kdybyste hráli proti sobě v nároďáku. Sbíráš dresy jinak obecně? Musím povedat, že celkom je, že nejsem taky ten, že po každém zápase si musím vyměnit dres, ale myslím, že už mám celkom peknou sběrku, či už kamarátov z reprezentací a spoluhráčov, alebo potom aj vlastně ostatných hráčov, kterých sa mi jako si podarilo si s nimi vyměnit dres a těším se, že keď potom budeme mít domček, tak že si tam urobím nějakou místnost a budem to tam mať vystavené. Hrál si i proti Ronaldovi, toho si nestih ukořistit, ten jeho dres? Bohužel ne, no. Alebo teda nic som nechcel, z toho zápasu sa mi podarilo. Vlastně mám dres Georgia Chiellinho, vlastně obranca, taky trochu vzor, alebo páči sa mi, ako hrá na tom stoperskom poste. Takže to sa mi cez našich kustodov fiorentinských podarilo vybaviť a vlastně z hodou okolností ten zápas bol v Juventuse o tom, že keď oni vyhrajú s námi, tak oslavujú titul. Takže vlastně mi sa podarilo, my sme tam prehrali 2-1 v Turíne, takže oni hneď zostali s fanúšikmi na ihrisku, my sme išli do šatne a vlastně potom, keď sa dostávali do šatni, tak tam boli oslavy, všade kamery a mali to uzatvorené, takže ten kontakt tam bohužiaľ nejaký si nebol, takže to sa mi nepodarilo. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.